zadali im pokyn, že budú odteraz pracovať v určitej pracovnej skupine. Tá pracovná skupina sa volá Reštart. To som sa tiež dozvedela teraz, lebo ja som vedela, že je v nejakej skupine, ale vždy, keď proste niečo išlo médiami, ja som sa pýtala, toto je tá tvoja skupina? Nie, dobre, ideme ďalej. Proste to je na pochopenie a akože ja chápem tých ľudí, na pochopenie to je veľmi náročné. Ale teraz úplne teda, keď sa vrátim, tak bol v pracovnej skupine Reštart. Zrovna s ľuďmi, s ktorými sa nejako bližšie nepoznali. Vyšetrovali aj tajnú službu. Asi áno, neviem, čo všetko vyšetrovali a nikoho všetkého vyšetrovali, ale v tom čase nám sa začali diať, to bolo v roku 2021, hej, že to naozaj není vec, ako sa tu niekto snaží podložiť, že vznikla v marci. To sú proste niekoľkoročné veci a nám sa začali diať také zvláštne veci, ktoré keď si to teraz tak nejako skladáme ako pucle, tak mňa osobne vystrašili, pretože povedzte, aké. Začalo to v podstate tým, že manželovi odletelo koleso na aute, na služobnom aute, čo zázrakom proste na diaľnici ustal s kolegom. A v podstate až v opravovniach im povedali, že to nebola náhoda, že bolo proste s tým kolesom manipulované.